Má sa na ňom pustiť? No? Ale Zajo... Ale musíme uraziť najprv. Zajo, ty si dobrý chlap. Ty idiot. Krvá, červený. To je zlatá žila. Jako zarýpal, ja to beriem, zarýpal do teba, jedem na to. To je jak ten pejs, Rikyho. Zaslúžil si, dobre, dostal potom, ja. Ale my sme takí včil. To je koko najvaný. Kedy ideš dom? On zbil môj... Kedy to robil tie problémy? On zbil môj miech. On fakt... On zbil môj miech. Kto to? Kali, poprosím kameramana, aby zamieril na ten mech úplne piči pri cene. Normálne on sa mu meral puls. Kali, podrž ho, hoďte mimo. Hej, to je 92 €, je to na to. A podrž ho! Á, to piče, ja som to videl. Podrž ho! Čo, tak ty si ho brániš? To piče, to je môj krep. To je môj krep, ale... Idem hovor, dobre. Počkaj, ja som doktor, ja ho hneď kontrolujem. Ukáž to, ale seriózne. Ty si brejle? Jo, seriózne. Seriózne. Lever, sa do piče! Ježiš, to je môj syn. Dobre, čo vidia? Počkajte, ten koberec vyrostá. Ty do piči, že kročný. Musíme si to udržiavať tú posilovňu. Dobrá akcia. Do piči, že... Ten kosti, že je najradil. Tak to je indický koberec. Aj Reginu. Reginu popros, Reginu. Počkaj, však máš to nastavené na opačné kostenie. Dojbeš to? No aj to piči. Dobre. No dobre, letajúci koberec tu dojebe. Raz si navádzajú. Tak kontačka stála 530 000. Ale však ten koberec do šteska do piče. Z ruky do huby. Do šteska. Dobre, jedno nášho. A ja to daj frisby? Kali, Ideme, do piče. nechaj to spát. Nechaj spát. On mi nadával. Nenadával, ne? Maroviču mi nadával. Ty si kolego. Dobre, ja uškrtím, ja uškrtím. Kto je tam zaujímavá? Tady máš dve dírky, ja mu dám. Ja mu dám kokot, ani srát nebudú. Ty myslíš, že aj cestia, že je to vidno? Ja by nadávam na rodiču. To sú znajkama mu daj, znajkama. Počkaj. Poďme tú ruku. Znajkama. Vyskopilné hovady. Vyskopilné hovady. Nikoho dozavizu. Ja ne. Dobre. Na rozličenku, že? Mine poď. Mine poď. Jedne. Nedávaj to dole. To bylo okolo. Ja som milá Riky, Poď. Riky, áno. Ja môžem byť to za Riky, áno. Zí, do piči, zí. Kúpaj to, hej. Ty to nadávalo, Zajo. Nič tam môž. To sa poslal. Zajo, začíňme. Ten ti nadával. Ty zastal. Vy chcete, toto všetko je ode mňa z roboty. Ukáž, ideme sa ešte zdvíjať. No počkaj, zdvíhaj sa teda. A to rád. To je to okno? Pohode. Sorry. Ináč si ho má. Počkaj, dobre. To si, že? Na to na Facebooku. Ale to musí na Facebooku dobre. Ja som zdvíhal, to je smok. Metaš si nohy. A na jednu ruku, iba jednu ruku, Zajo, jednu ruku daj. No poď, vyššie. To je koľko najba. Jebe. Ty go, hej.
My keď začneme posúvať, my budeme jak oni. Juleter Schwarzenegger. Dobre nie? Dobre to je. Dobre ten tu zvaril, no? Do vetra! Neumiel ten... Tu druh. Čiže sa nás odpoď, jak sme včil, a za rok, Bo vieš, že... biceps sa ma zuby vyvíja. Ja temu, ono to zločí. Cvak. Fakt? To točíš, tam nespí si červené. Ale chceš zabíš. To je ten noje, víš? To je ten... Strilo! Kúkaj, hoďme, jak ono je, polmetrovú kladu, keby sme oblečili. Koniak, povedz! Tam je tréning, slepačí. Ricky? Má tu táto zváračku, ja to spravím s tým. Aj bez kúkly. Toto je jediný stroj, na ktorý bude cvičiť. Keď sa to spraví. To ja jemnu na jedný kukoty. Peťa. On dáva na hradci, Milujem ťa. A? To vy máte? Počkaj. Nie zarosla zem, ja to pokosím. Počkaj, ten betón je zarostlý, ne? Však tam roztore zrča. Musí pod ním trávu. Máš to niečo opústené.